Princezná s čarovným košíkom. Vo svete, kde stromy šepkajú a potoky spievajú, žila princezná Zora. Nemala korunu zo zlata, ale mala niečo oveľa čarovnejšie – košík. Nebol to len taký košík. Bol nekonečne hlboký a plný všetkého, čo mohol niekto v kúzelnom lese potrebovať. Zora sa túžila podeliť s každým, kto bol v núdzi. Raz, keď Zora kráčala popri potoku, počula hlasné špliechanie. Malý medvedík čistotný sa snažil umyť si oriešok, ale podklzol na klzkom kameni. Bum! Medvedík sa so šuchotom skotúľal priamo do Zoriňho čarovného košíka. Ojoj! Zvolala Zora. V košíku sa naňho sypali mäkké vlnené šály a lesklé gombíky. Keď ho Zora vytiahla, medvedík na ňu prekvapene pozrel. Volám sa Rastík, povedal. A ten košík je úžasný. Rastík si všimol, že Zora sa vždy dlho prehrabávala, keď niečo hľadala. Zora, navrhol, čo keby som sa staral o tvoj inventár? Viem, kde je všetko. A tak sa z Rastíka stal strážca čarovného košíka. Prvá ich skúška prišla pri jazere. Malá líška plakala, pretože sa jej roztrhla obľúbená pletená sieťka na motýle. Potrebujeme niť a ihlu, povedala Zora. Ešte nestihla ani siahnuť, keď Rastík s hlavou v košíku zvolal. Mám to. Červená niť a zlatá ihla, hneď vedľa dúhových ceruziek. Zora rýchlo líške sieťku zašila. Ďakujem, Zora. Ďakujem, Rastík, kričala líška od radosti, keď bežala chytať motýle. Ďalej ich cesta viedla na vysoký vrch. Veverička tam hore plakala, lebo jej spadol oriešok do hlbokej pukliny. Bol to jej posledný a najväčší oriešok. Potrebujeme lano, zvolala Zora. Zase som tu, zapišťal Rastík a bleskovo sa spustil do košíka. Vyšiel s lanom dlhým ako had a s malým háčikom na konci. Zora s Rastíkovou pomocou vytiahla oriešok. Veverička ju s vďačnosťou objala. A tak Zora a jej verný správca Rastík putovali svetom pripravení pomôcť každému s ich čarovným košíkom.